budete mať doma Boha. Keď rodičia nemajú Boha, lebo budete mať ťažký hriech, kto má ťažký hriech v sebe, Boha nemá. Ale v tomto dieťati budete mať Boha. Čiže váš dom byt bude požehnaný Bohu, lebo bude tady v tomto dieťati. Potom pri krste nevidíme to, ako sa zmiela z duše dedičný hriech. Dedičný hriech sa zmýva, ale dôsledky zostávajú. To znamená naklonosť na hriech. V týchto deťoch je, vo mne je, vo vás je, s tým ja neurobím nič a nikto z ľudí. Naklonosť na hriech. Toto je dôsledok, ktorý musíme znášať. A bojí. A potom aj zatemnený rozum, to tiež je dôsledok dedičného hriechu. Budeme rozlišovať dobro a zlo. Viete? Neviete, lebo ani ja. Ale to vie Boh. To Boh hovorí, toto je zlé, toto je hriech a toto je dobré. Koľko v dnešnej dobe, koľko zlých vecí je označených za dobrých? Zlých vecí, ťažkých hriechov je označených ako normálna vec. Čiže dobrá. A to je dôsledok dedičného hriechu. To, čo nevidíme pri krste, je to, že do duše sa vtlača nezmazateľný znak. Každý, kto je pokrstený, má na duši znak krstu. Aj keby som nešiel do pekla, aj v pekle tento znak na duši bude mať. A ja idem do neba ináč. Všetci ideme do neba. Viete o tom? Ideme do neba. My nejdeme do neba. Boh nikoho nesvoril pre peklo. Nikoho. Jedine, ak sa vykašlem na Boha, poviem, ja nechcem. To je jediný prípad, kedy ja idem do pekla. Keď ja chcem. Čiže nikdy idem ináč do neba. Posledná vec, ktorú treba zdôrazniť pri krste, to, čo nevidíme, je to, že sa stávame členmi cirkvi. Členmi cirkvi a cirkev, to je Kristus. Tieto deti boli napojené na Krista. Kristovo tajomné telo. Čiže na cirkev. Presne na tú cirkev, na ktorú je teraz maximálne otočené. Na ktorú inštitúciu, keď to tak nazvem, vo svete sa viac útočí ako na cirkev. Na islamský štát. Na ktorú inštitúciu? Vlastne na dve. Na rodinu sa najviac útočí a na cirkev. Cirkev to je Kristus. Tieto deti boli napojené na Krista, čiže na cirkev. Cirkev to je Kristus. Preto milujme cirkev, milujte cirkev, lebo bez cirkvi nie je možné víťazstvovať zlo. Nie je možné. Minimálne z toho dôvodu, že cirkev má prostriedky na boj s diablom, ktorý tu je. Tu je auto či na ľudí. Cirkev má sviatosti. Komu dali Ježiš sviatosti? Svetú spoveď. Sveté príjmanie Eucharistiu. Komu? Preto diabol urobí všetko preto, aby ľudia nenavideli cirkev. A sa mu darí. Neviem, koľký z vás majú radi cirkev, koľký nenavidia. Ja neviem. Ale urobí všetko preto, aby ste nenavideli cirkev. Možno práve kvôli nám kňazom, lebo sú prípady nás kňazov, že sa zneužívajú malé deti. Všetci kňazi. Chce niekto povedať, že aj ja. Hoď kto ma môže obviniť? Hoď kto? Tu som. Áno, sú prípady. V cirkvi sú hriešní ľudia.
vždy budú. A nie len kňazi, biskupy, ale všetci. Ale cirkev je aj tak svätá, lebo cirkev to je Kristus. A v cirkvi vždy budú hriešni ľudia. S tým neurobíme nič. Takže milujte cirkev, ktorú potrebujete. Ja ju potrebujem aj vy. Všemohúci Boh Otec, nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil vás od hriechu, znovu zrodil vás z vody a z Ducha Svätého a začlenil vás medzi svoj ľud. Teraz vás poznačuje krizmou spásy, aby ste boli ľuďmi Krista kniaza, proroka kráľa a mali život večný. Amen. Teraz boli deti pomazané kryzmou na čelo. Kým olej katechumenov, ktorým boli pomazané deti, symbolizuje ochranu pred zlom, tak poznačenie kryzmou je symbolom toho, že boli tieto deti pred malou chvíľou znovu zrodené pre večný život. Narodili sa pre nebo, pre Boha. A to skrze Ježiša Krista. Čiže stali sa jeho bratmi. Keď Ježiš je Boží syn, ja som, alebo môjim otcom je Boh, to znamená, že Ježiš je môjim bratom, nič iné. Je môjim bratom. Saňom a Branislavom. Stali ste sa novým stvorením a obliekli ste sa v Krista. Toto biele rucho nech je vám znakom tejto hodnosti. Vaši rodičia a príbuzní budú vám pomáť slovom i príkladom, aby ste si ho priniesli nepoškvrnené do života večného. Amen. Biela košielka je symbolom čistoty. Nikdy v živote nebude človek taký čistý, taký nevinný, ako malé dieťa. To je nevinnosť, bytostná nevinnosť, lebo je v nich Boh. A postupne, keď budú rásť, prídu aj hriechy. Ale trojročné dieťa určite nedokáže urobiť ťažký hriech, ani štvoročné. To až keď začína uvedomovať samo seba, 5, 6, 7 rokov, to je individuálne. Ale tieto deti sú nevinné. Je v nich Boh. Prijmite svetlo Kristovo.
Zapálená svieca je symbolom Ježiša Krista, ktorý je svetlo sveta a ktorý svieti v duši. Tam, kde nie je ťažký hriech, tam je Kristus. Milí rodičia, krstní rodičia, vám sa zveruje toto svetlo. A to by mal držať krstný inač. Dbajte o to, aby vaše deti kráčali vždy vo svetle Kristovom ako deti svetla a vytrvali vo viere až do konca. Tak budú môcť ísť so všetkými svetými v ústrety Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Teraz, rodičia, zoberte svoje deti do svojich rúk a obetujte ich nebeskému Otcovi. Obidvaja rodičia, držte a budete opakovať spolu za mňa. Bože, žehnaj naše dieťa, aby jeho život bol Tebe na slavu, jemu na spásu, nám na radosť a svetu na osoch. Toto obetovanie dieťaťa nebeskému Otcovi je znakom toho, že dieťa patrí Bohu. Ide niekto na sväté príjmanie? Čiže teraz bude obrat, krátky obrat svätého príjmania. Najprv sa pomodlíme tak, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Oče náš, ktorý si na nebeské. Na Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránku. Pane, nie som hoden, aby si ušiel do môjho stredu, ale povedz mi slovo, čo však sa zdraví. Tejto slavnosti krstu keď je v úvodzovkách nauka v predaju krstu, tak som vás ubral, neviem o koľko, no 50 minút skoro. Ale vás uisťujem, že posedenie, ktoré nasleduje, bude trvať trošku dlhšie, 50 minút. Budete dlhšie, takže si posedte, tešte sa z tejto slavnosti, tešte sa z toho, že ste spolu. A nech vám, rodičia, Boh pomáha pri výchove vašich detí. Na záver príjmite požehnanie. Pán s vami. Nech žehná matky týchto detí Pán Boh Všemohúci, ktorý vo svojom synovi narodenom z Márie Panny dáva kresťanským matkám radostnú nádej, že deti budú mať život večný. A keď teraz ďakujú za dar dieťaťa, nech im dá milosť, aby aj so svojimi deťmi neprestane vzdávali vďaky Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech žehná Otcom týchto detí Pán Boh Všemohúci, darca života pozemského a nebeského, a nech im dá milosť, aby spolu so svojimi manželkami boli svojim deťom pravdivým,